Sme vo fáze jarnej rovnodennosti a každému z nás sa ukazuje, kde vo svojom živote cíti nerovnováhu. Niekto v hmote, niekto vo vzťahoch a niekto v emóciách. A ja by som chcela týmto krátkym zamyslením dať možno takú malú inšpiráciu k tomu, ako sa dostať do emočnej rovnováhy bez toho, aby som nejaké emócie musela popierať alebo potláčať. A nie je to také ťažké, ako sa môže zdať. Podstata je v tom, že uvedomím si, že nejaká moja časť cíti, nejaká moja časť teraz prežíva tieto emócie. Nejaká moja časť vytvorila myšlienky, na ktoré sa tieto emócie zachytili. Takže ako náhle si začnem uvedomovať, že len jedna moja časť tieto emócie prežíva, ale ďalšia moja časť môže sa s týmito emóciami neidentifikovať a len ich pozorovať. Tak ako keď pozeráme film, môžeme zároveň prežívať to, čo prežívajú účastníci, protagonisti toho filmu, ale zároveň si môžeme uvedomovať to, že to, do akej miery ja sa s tým príbehom identifikujem, to už je moja voľba. Je to moja voľba, či budem zotrvávať len v tej úrovni protagonistu, alebo či si dovolím súčasne v tej istej chvíli byť aj tým divákom a tým pozorovateľom. A pokiaľ si to dovolím, tak sa neoberám o ten emočný zážitok, ale zároveň ma tie emócie neplieskajú od steny po stenu. Nereagujem spôsobom, ktorý vychádza z ega, ktoré sa s tými emóciami identifikuje a snaží sa ich zastaviť. Zastaviť tým, že zaútočí na okolie alebo sa snaží tlačiť na realitu, aby bola iná. Ale uvedomím si to, že jedna moja časť, minimálne tá polovica zo mňa, to všetko môže pozorovať. Všetko môže pozorovať a zároveň sa s tým odidentifikovať. Takže mám zážitok, som v tom zážitku ponorená, ale jedna moja časť je nad tým zážitkom a pozoruje to. Môže to jednoducho vnímať, že sa to deje preto, lebo je to možné. Lebo ja, ako bytosť, som to nejakým spôsobom, nejakými svojimi myšlienkami pustila do svojho pola a tým pádom som to prijala za reálne. A teraz túto realitu, ktorú som pustila do svojho pola, do svojho života, pozorujem. Som v tom nadhľade. Takže len som chcela pripomenúť, že áno, je možné zažívať emócie a je zároveň možné ich v tom istom okamihu pozorovať a byť s nimi v prijatí a plynutí. Pretože to, čo vytvára v skutočnosti nerovnováhu, je to, keď ja sa len ponorím do toho emocionálneho zážitku, ale nedokážem z neho vystúpiť a pozorovať ho. Takže sa vlastne preklápam na jednu stranu a myslím si, že sa do rovnováhy dostanem tým, keď presvedčím samú seba alebo samého seba, že cítim niečo iné, ako cítim. A začnem skrze mysel vyargumentovávať, prečo by som sa tak a tak nemala cítiť alebo nemal cítiť a prečo by teraz pre mňa bolo dobré cítiť sa nejak inak. Lenže tým spôsobím to,
že tie emócie zostanú v tele. A ako magnet mi budú priťahovať ďalšie podobné situácie, ďalšie podobné zážitky, kde zase budem cítiť podobné emócie. A zase sa budem točiť v tom blúdnom kruhu nerovnováhy medzi zážitkom a neochotou vystúpiť z nich a len ich pozorovať. Môže sa to zdať, že je to náročné, ale všetko je niekedy prvýkrát. A keď sa mi to podarí prvýkrát, druhýkrát je to už ľahšie. A ja nehovorím, aké je to tretí, štvrtýkrát. Až sa z toho napokon stane rutina. Ale podstatné, čo treba urobiť v tej chvíli, je sa rozhodnúť, či chcem byť obeťou svojich predchádzajúcich myšlienok a emócií, ktoré sa na to nabalili, alebo či chcem byť pozorovateľom. A v podstate oboje je možné v prítomnom okamihu. Zároveň môžem aj cítiť a môžem to i pozorovať. A kde sa ukotviť, aby som to všetko mohol pozorovať. Aby som mohol byť tým stromom, ktorý aj vo výchrici, aj v daždi, aj v hromoch, aj v bleskoch je na tom svojom mieste. Nezlomný, pevný, silný. Ale napriek tomu nevytvára bariéry pre vietor, nevytvára bariéry pre dážď, nevytvára si špeciálne ochrany. Jedinou jeho ochranou sú hlboké a pevné korene. A to je dôležité aj pri emočnej rovnováhe. Keď si ja uvedomím, že je len na mne, s ktorými emóciami sa identifikujem a s ktorými nie, a či sa s nimi vôbec identifikujem, tak to vytvára tú hĺbku môjho zakorenenia sa v samom sebe. Pretože neustále sme vystavovaní rôznym emočným náporom. Častokrát zažívame situácie, ktoré sa nám nepáčia. Ale to, že sa nám nepáčia, neznamená, že ja sa budem cítiť zle. To, že niekto nenaplňa moje očakávania, že niečo ma v živote sklamalo, to ešte všetko neznamená, že ja sa budem cítiť zle. Vždy sa môžem vrátiť k tým svojim koreňom. Bez ohľadu na to, čo sa deje v tej korune môjho stromu. Ale časť môjho pola je neustále čistá. Je pozorovateľom týchto myšlienok a je pozorovateľom týchto emócií. A len táto časť pozorovateľa dokáže vyhodnotiť, do akej miery mi táto pravda prospieva alebo neprospieva. Pokiaľ ma posúva, pokiaľ ma vedie k nejakému uvedomeniu si niečoho o sebe, o mojich vzťahoch a o mojom živote, tak je pre mňa prospešná. Pokiaľ ma vedie k tomu, že ma ochromuje, že ma vedie do pocitu obete, sebalútosti, tak mi neprospieva. A vtedy je dôležité niečo zmeniť. Ale jediný, kto dokáže akúkoľvek zmenu reálne urobiť, som ja.